Ešte túto fľašu som povedal. Čítaj, čo tu je napísané? Čítaj. Ko-i, motorku. Jak? Motorku. Priniesli 2 pesa a zajacit 4. A už neviem čo. Čo ste s tým robili? Zjedli. Ja som řekl feťak, hej. No ja sa priznám, skôr som feťak, hej, tak vám poviem, hej. Dám čianku, hej. Na Rafali. To môžem ojebať do piče. Všade sú upadkovanie, Kde sa vidíš, kde sú tí starí domy, všetko je tam popadkovanie. Bongo, čongo a tak, viete, ako to má to, viete. A vybíte všetky šiby. Všetky okná má vybané. No, keď mám chuť, víš, tak sa vybrnkam. No. Vybrním sa. No, a čo mám robiť? Klikneš si na myšku. Dám si svičku. Vytrskam sa až do krvi. Prišiel ten veľká voda a ďakujeme Cigóňovi, dedine, ste pomohali. Celú cestu prešiel do Pšinský kopec prejsť, to je ako frajerina. 2,5 promile, keď má, tak to je frajerina prejsť do Pšinský kopec. Mohl si mi bejlin, a čo on? O to krát, si dáte bejlin, tebe dal si mi divalal. Dám čianku, hej. Vyšnú feťak, hej. Ako, hej. Ty uchyla! Vydrbaný! Nie, a 2 plus 2 mi povedz, koľko je. 9. Každý sme mali 2,5 promile. No, on je trezvý, ale nemá vodiča. Ako to berú tvoji rodičia a známi? Moji rodičia tak to berú tak ako, viete ako? Že... Daj mi cigaretu, prosím. Fajčíš? Ale to je Marska. A čo ste? To je nič, bez je tu. Ja tu moknem a mám celé vlasy mokré, budem vyzerať ako koľko do piče. Čo ti jebe? Tebe z teba už iba skurvený skateboard, ty kokot. Áno, no som sa vlastne som sa sklamal. Tak úplne vlastne som sa sklamal, viete ako? Pozerať! Ako my sme sedeli 4 v aute. Koľko sme sedeli v aute? 4 plus 5. Polnu. To je kráva. A ja som sama doma, aj ona, všetci sme sama, nemali sme kde ísť. A 150 plus minus 2? 9. Pozrite na to auto. A vybíte všetky šiby. Zašiel toľko povedano. Guess? G-Star, Hilfiger. Ako behala som vonku, nevedela som, že kde behom, donesiem breska, alebo spadla som do kanále. No čo môžem robiť, som už 64 ročný. Toto motorko, a toto? A tamto hore? Zidaň. No, ja som sedel vzadu. A vodič bol za volantom, nie? Ale pil si za volantom? No nepil. Nepil? Ale už sadol do auta s 2,5 promilami. Za tých školákov, že som ukazovala školákom cecky. Ja, čo ti spravili, povedz mi? Písali zápisnicu. Áno. No. A nepôjdeš do Blaznice? Čo ja vím, kde ma jebnú. Kebab do ruky! A druhý dni prišiel Jojka. Pozerali všetko, krúťali, že čo bolo, veľká voda bolo, na ňom. No a potom dali na Jojku a odteda som stavný. Aké to malo následky? Následky. Dostala som plastiku z televízor. Nič mu není, otraz mozgu má. Ale si máš kurviť. Daj mi na tvár semeno tvoje. A ja vám za rozhovor, toto všetko v poriadku.